Lepšie stýkaná nefunguje a keď hej tak len sľubuje, že tu konečne raz bude dobre. Na sedmičke mám rozprávky Tom a Jerry, robia si mi zlé a látak len pozerá večer. Osem policajnej správy, tak to sa mi moc nevrávi. Ten type, ktorého vidím, sa na kecku nejak podobá. Devina je už moja, mravco drží. Desí osi v noci, nechám právi,